Dnes vám predstavím dvojizbový byt na ulici Andreja Hlinku v tichej časti sídliska Zlatý potok. Predstavte si miesto, ktoré si vytvoríte presne podľa svojich snov. Dispozícia bytu je veľmi praktická. Z priestranej chodby sa dostanete do obývačky, spálne s lódžiou, kúpeľne, WC a priestranej kuchyne. Byt je v pôvodnom, ale zachovalom stave o rozlohe 48 m2 s lódžiou, kde si viete vychutnať svoju rannú kávu. A tu môže začať váš nový príbeh. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality, vaša realitná kancelária. Nezabudnite nás sledovať na našej webovej stránke a sociálnych sieťach.